Recept 1. Hrášková polievka s haluškami. Ingrediencie. Na hráškovú polievku 400 g mrazeného alebo čerstvého hrášku, 1 veľká cibuľa, 2 strúčiky cesnaku, 1 zemiak, 1 liter zeleninového vývaru, 200 ml smotany na varenie, soľ a čierne korenie podľa chuti, 1 lyžica olivového oleja, 1 lístkový petržlen na ozdobu. Na halušky 250 g hrubej múky, 1 vajce, 100 ml vody, štipka soli. Postup. Príprava polievky. Na olivovom oleji osmažte nadrobno nakrájanú cibuľu do sklovita. Pridajte prelisovaný cesnak a krátko osmažte. Potom pridajte nakrájaný zemiak a hrášok. Smažte ďalších 5 minút. Varte. Nalejte zeleninový vývar do hrúca, nechajte priviesť k varu a varte asi 15 minút, kým sú zemiaky a hrášok mäkké. Ak používate čerstvý hrášok, varte ho kratšie. Rozmixujte. Po uvarení polievku rozmixujte do hladka. Potom pridajte smotanu na varenie a dochute soľou a čiernym korením. Príprava halušiek. V miske zmiešajte múku so soľou, pridajte vajce a vodu. Miešajte, kým nezískate hladké cesto. Varte halušky. Vo veľkom hrnci privete vodu do varu a osolte ju. Pomocou lyžice alebo haluškára vkladajte malé kúsky cesta do vriacej vody. Varíme, kým nevyplávajú na povrch, asi 2-3 minúty. Podávajte. Halušky scete a pridajte ich do hotovej hráškovej polievky. Ozdobte lístkom petržlenu a podávajte horúce.